Takže čau, že som toto má. Vítam vás na tejto natáčaní tejto FIFA 16 demo verzie, je to part 2 a dneska si dáme veľmi slabý tým. Nájdeme si tu proste najslabší tým, ktorý tu je a dáme si proti nám Barcelonu. No tak tento je najslabší tým a dáme si proti nám, ako som hral Barcelonu. Dobre teda tak, ja aj tak toto viem, čo sa tým poznám. Dobre, tak dáme si biele dresy a tu si dáme, no dáme im tie žlté. Moc sa mi nepáči ani tie červené, tie žlté, ale môže byť. Dobre, vedenie týmu, tak zmeníme si trochu hráča, keď ja tu asi nikoho nepoznám, takže nič. Dobre, tak ideme rovno na to, tak bez žiadnych zdržovaní ideme rovno na to. Poďme. Ja tu musím... Prečo to je taká trapošina. Dobre, tak ideme rovno na zápas, nebudeme sa tu zdržovať s takýmito hovadinami. Dobre, tak počkajte, ja si ešte zruším trénera. To si vypnem, to nepotrebujem a ideme na to. Takže, poďme. Dobre, dáme to tomuto černoškovi Martins, ten vyzerá celkom dobre. Ty kokos. Ty kokos dobrý, čo ti? Čo ti dal tento Martins, celkom úplne bombový? Nečakal som, že bude až takýto dobrý. Nečakal som, že tento Martins bude až taký dobrý. Tak dobre, pekne to daj, tam nahrajím našim hráčom. Pekne daj to Martinsovi. A poď Martins, ukážeme im, čo je to pro skill. A 1-0, dámy a páni, tak nič teda, dámy a pánovi, ešte to nebude 1-0. Počujte, aby mi bolo dobre vidno, ja som zabudol z jednu lampu. Dobre, teraz by ma malo vidno lepšie, takže dáme to Entemu, tam vzadu. A on to zle hodil hlavičku, ale nevadí. Sakra. Neutekajte mi. Nedávaj to myslím. Poď to dáš. Veríme ti, obranca. Veríme ti. Tak už neveríme. Poď po ňom. Toto sú fauly. Nie, hrajte chlapci, hrajte ďalej. Nemám čas. Nahraj mi. Poď, nahraj. Daj Martinsovi rýchlo. Poď dopredu. Nádherne bež a poď. Nádhera, krása. Nádhera, daj Martinsovi. Poď Martins. Gól. Ale neplatil, bol offside. To som videl, to bol proste offside. To proste musel byť offside. To proste musel byť. Dobre, nevadí. Tak Martins bol, bohužiaľ, v offside. Pique vykopáva loptičku, ale nepodarilo sa mi zobrať. Messi beží dopredu. Messi si moc vyhodil loptu, dobeňal hráč, s ním zobral loptu, Messi za tým trebal, ale moc krivo. Nevadí. Takže Frey má loptu. Frey nahráva svojim hráčom, svojim zveremcom a on nahráva Alonsovi, čo sú nejaký... Krásne prešiel cez koho to prešiel? A Martins nádherne prešiel cez neho, dá to nádherne, ale toto bol asi offside a bude gól a gól. Nebol offside, nebol offside. Alebo bol? Nie, toto bol gól. Toto bol gól, dámy a pánové. Vyhrávam 1-0 na Barcelonu, čo som ledva dal gól z Real Madrid, ale teraz takýto bombový tým. Dobre, tento tým sa mi celkom začína viac a viac ľúbiť, takže ideme na to. Možno, že vyhrám ešte aj 3-0. Poďte. Martins, takže kto má loptu Neymar prechádza. Neymar znova má loptu, dáva Jordi Albovi, Alba beží dopredu. Za ním ho stíha Pineda. A Pineda mu zobral loptu. Hráč so žltou kartičkou a Alonso prechádza cez jedného hráča. To na Martinsa, nádherne na Martinsa. Dnes to zastavil radšej. A dá na Alonso, dá na... Čo bol offside? To čo sú? To je rozhodčenie, čo sú milimetrový? To sa nemám. Inak to som teda hrám to na joysticku, aby ste vedeli. Nebudem to predsa hrať na... Toto bolo veľmi hrozné, ale bol faul. V Barcelone bol faul. Dobre, tak Maršal má loptu. Maršal nahráva Gonzálezovi. González. Nigel. To sú nejaký pes. Nigel. A Martins nestíne loptu, Martins nechytil loptu, nestiel s tým bežať za loptou. Nevadí, má Papa
Papa skoro zobral tú loptu, Papa skoro, Papa viac naháňa Neymara, Neymar si moc vyhodil dopredu a Papa to môže využiť, nevyužil, ale Neymar to dá preč, čiže, jak sa volá tento tým, Sonders FC, najviac sa mi ľúbi tie dresy, aké majú, to Xbox, čo tam majú na dresoch, to je super, to majú asi na Ultimate Team. Ale vo FIFA 15. Martins mal loptu, prechádza, a skoro prešiel, a toto boli fauly, kto fauloval? Ja som fauloval, dámy a pánové, ja som nefauloval, Dobre, takže Nádherný zobral loptičku, bež dopredu, beží, dá na Martinusa, on dá na Martinusa, Martins ide dopredu, vystrelí a nádherná strela, ale brankár Ter Stegen to nádherne zachytil. Neviem, ako to odkopával, či kto to bol, nie, to nebol Messi. Dáva Martinsovi zase, Martins má loptu, beží dopredu, Martins neprešiel Martins cez hráča. Nevadí, Alonso beží, Alonso ide, nádherný zobral loptu, dáva rýchlo Papaovi, ten dá, ten si to moc vyhodil dopredu, ne, to je, kde si nahral, Pane Bože, poďte, kde si to chcel dať, zmahli toto, takže zatiaľ vyhrávame 1-0, už iba posledné 2 minúty sa hrá, nastavený čas je, a nádherný zobral loptu a ten beží, ale už je koniec, takže prvý polčas 1-0, Barcelona nemala žiadne veľké šance, možno jednu strelu a zatiaľ vedie 1-0 Sonders FC. Dobre, tak ideme na to, hneď na druhý polčas nebudeme riskovať ani nič. Nebudeme zbytočne vymieňať nejakých hráčov, zbytočne si tam dáme ešte nejakých horších. Dobre, takže Martins hneď od začiatku napadá poriadne, začína napadať. Nepodarilo sa mu zobrať loptu, ale stále naháňa Daniela Alvesa, ten nahráva Busquetsovi, ten nahráva Inestovi. Inesto dáva komu? Suárezovi, ten dáva tomu Rakitičovi. A toto bol veľmi zlý center. Ale akože fakt toto bol veľmi zlý center od Messiho. To by som nedal ani ja. No, ja by som to dal lepšie. Na futbale. Takže nádherné nahrávky si dávajú. Nádherné prešiel a stále má loptu, prekvapivo stále má loptu, dáva Martinsovi, Martins predbehne, Jordi Alba, či kto to bol? To nebol Jordi Alba, asi bol, neviem, nie, to bol Daniel Alves. To je stihol predbehnúť Daniela Alvesa, ale nevadí. Takže Barcelona má loptu, Barcelona stále drží loptu, nahráva Ter Stegerovi, tento rýchlo čo najrýchlejšie asi odkupne. A nie, tak neodkúpil, nahral to pekne Busquetsovi, tento nahral Danielu Alvesovi a napadá ho Pineda. Dempsey, Vermena. Teraz mal tu Jordi Alba, nič. Nahrávku na Suáreza, Suárez si to moc hodil dopredu a hráč s číslom neviem akým to využil. Dobre, moji zverenci dávajú dozadu. Nahrávajú si radšej presnejšie ako Barcelona. A prechádza cez jedného hráča, to si moc prehodil, toto moc, ale že veľmi moc. Toto bol nádherné zobranie lopty, úplne krásne nádherné zobranie lopty. Prejde cez hráča, prešiel, cez Rakitiča prešiel, dá to dopredu, nádherne to dáva dopredu. Papa tam beží, Papa tam ide, Papa, je tam Martins, vystrelili, skúšali streliť a gól. Nádherný gól, toto bol nádherný gól od Desaného Papa. Takže je to 2-0 na mňa pánovi, v 66. minúte, videli ste to? V 22. minúte dal ten jeden môj hráč gól a v 66. minúte, ty ako dobre, 60. kebyže to vy nasedbíte troma, tak to vychádza, že to je 66. Nádherne zobral Dempsey loptu. Dempsey prechádza cez hráča, nádherne dá na Martinsa, Martins je sám dopredu, vypalí a nádherne... On je krivý, taká nádherná šanca. Jaj, Martins, si moc rýchly, ale si moc zase poviem toto, nepresný si, to ti poviem. Poďte chlapci, poďte. A krásna strela, gól. Toto bola nádherná akcia a ešte krajšia nahrávka. Takže toto bolo neuveriteľné, krásne.
Musím sa zatlieskať. Úplne krásne to bolo. Dobre teda, tak pokračujeme ďalej, nebudeme kúkať také túto ukačky, čo nám to ukazuje, takéto nutské a ideme rovno na to ďalej. Takže je to 3-0, dámy a pánovi. A Martin z začiatku napadá, ale nepodarilo sa mu to zobrať henternú loptu. A nádherne zobral loptu, ale Daniel Alves mu znova zobral. Takže toto bolo také vymenenie si lopty. Takže, no nahrám ti tiež, tak na to máš. Prepačte mi, boli tu moje rodičia a nemohol som predsa natáčať, keď sú tu oni. Takže pokračujeme pekne 3-0 a zobral loptu nádherne. Je to ich branka či naša? Ich? Nie, to je naša. Dobre, tak ideme pekne dopredu. Dáme to tejto dvojke, nech sa predvedie, čo dokáže. On to dá naspäť hentemu. Tento to dá nádherne, vypalí a dole. Postoj. Vidíte Barcelona, aká si nubská? Si úplne nepovie, čo mám povedať. Dobre, tak dohráme tento zápas a to je asi koniec videa, lebo už nemám veľa času. Však tak ako predtým sa natočil jednu hru, tak stačí vám aj táto jedna hra a potom bude part 3, kde určite natočím s kamarátom. Či to bude oveľa lepšie. Dobre, takže musíme dať betón ve vápne, aby sme poriadne obranili a toto bol nádherný gól od Neymara, to nádherné centri od Messiho a toto bol nádherné nožničky, musím zatleskať, ale radšej nie. Ale teda, nahrám plné a musíme dokončiť ten zápas čo najrýchlejšie, už iba 85 minút. Takto nám ten prechádzam, ale Suárez mi taký ten loptu, ty hrysko, nebaj mi loptu. Úplne pod plňom, dobre, zober hryskú loptu. Nádherný center dáva, ale nikto tam není. Messi sa tam blížil, ale... Tak toto boli fauly. Toto boli fauly. Ne. Tak toto sme mali obrovské časy, že máme sa netrhali. Obrovské, ale fakt obrovské časy. Poďte sem, chlapci. Takže nastavuje sa 0 minút, takže už to bude asi koniec. Dobre, tak to je sa v videa tak všetko. Tak ak sa videjko páči, nezabudnite like. Ak ste noví, odoberajte, kľudne aj zdieľajte, aby všetci videli proste, jak natáčame. Však ja. Aha, uvidíme sa pri ďalšom parte a to bude part 3 a bude to s mojím kamarátom. Budeme tu dvaja, budeme hrať proti sebe alebo spolu, napíšte mi do komentu, či proti sebe alebo spolu a ja podľa toho natočím. Takže čaute.